potrebnej hodnoty. Musela by som tiež odísť skôr z roboty a až do večera sedieť v autobuse, rozmýšľať, čo poviem, stresovať sa v kuse. Budú sa ma pýtať, ako sa mi darí, a ja budem hľadieť do zmenených tvári. Tiež ich budem musieť oboznámiť s faktom, že chvíľu bolo dobré a potom už takto. Veľa vody prešlo dolu potrubiami, po nás prišli ďalší s rovnakými snami. Po nich prídu ďalší, ale človek mieni, až napokon zistí, ako málo zmení. Sa ma pýtať, ako sa mi darí, a ja budem hľadieť do zmenených tvári. Tiež ich budem musieť oboznámiť s faktom, že chvíľu bolo